Ahojte, takže slúbil som včera, že natočím nejaké video, kde vám poďakujem, tak neviem ako by som začal, ale asi tak, že ďakujem všetkým, ktorí mi v semifinále posielali hlasy a chceli ma vidieť vo finále. Bohužiaľ nepodarilo sa to, koniec koncov som rád, pretože spevácky na to nemám ešte zatiaľ, ale sľubujem, že budem na sebe makať. Budem sa snažiť dostať niekam aj bez Superstar a ja dúfam, že mi ostanete potom verní aj neskôr a nielen teraz, že nejaký ten ošiel z toho Superstar, že Marek Lacko. Fakt dúfam, že mi ostanete verní a ja vám už teraz sľubujem, že o nejaký ten čas o mne ešte budete počuť. Čo by som vám ešte povedal, už začínam konečne pracovať, konečne. Ani sa mi veľmi nechce, lebo už mesiacom vlastne nepracoval v rádiu, ale tak rádio to je super vec. Budem mať skúšky s kapelou mojou, ktorú som začal riešiť ešte pred Superstar, a tak teraz sa konečne chalani tešia, že sa zase vrátim. Uvidíme, ako sa to vyvinie. A keď sa bude dať, budem chodiť aj do Bratislavy podporovať decka. Je mi ľúto, že stále niekto musí vypadnúť a niekedy dáva taký ten status na Facebook, že sakra, že to tak nemalo byť. A to sú tie také momentálne pocity, pretože ja všetkých poznám a my sme boli super kamoši a proste viem, aký kto je a kto si čo zaslúži, ale to je zase iba môj názor, lebo 100 ľudí to chutí. A som ináč pred chvíľou stál a som si spomenul, že mám robiť to video. A mám ešte oči ako pomôčky. Tak dúfam, že mi to odpustíte. Chcel by som poďakovať všetkým fúhám na Facebooku, ktoré si založili takú tú stránku fúhovskú a že prispievate stále na moju nástenku, stále píšete a ďakujete a podporujete ma. To ma strašne drží nad tou vodou. A ešte sa chcem potom ospravedlniť všetkým tým, ktorým som nestihol napísať, lenže ja stále, keď napíšem na jednu správu, dve, tak mi príde 10 ďalších. A ja niekedy si vôbec aj nevšimem, že ty kokos, kto mi napísal, a potom mi niektorí z vás píšete také, že vás ignorujem a že som namyslený debil. Vôbec nie som namyslený debil, lenže ja mám teraz som pozeral, mám 3750 správ. 3750 správ, to sa nedá vlastne. A keď proste mám sledovať nástenku, to mi tam niečo píše, potom sledovať správy a ešte si sledujem mail, to je strašne namáhavé, tak dúfam, že všetci ostanete uspokojení tým, že vlastne ja sa budem pomaličky pokúšať všetkým odpísať, ale ja mám mimo toho ešte veľmi veľa práce, čiže behám teraz hore dole medzi Bratislavou a Košicami, pendlujem, a teraz zase mám nejaké vybavovačky, potom práca, normálna rádio a toho, takže toho mám dosť. A ešte fakt sa pokúšam napísať všetkým a dosť je to také namáhavé, tak preto to niekedy riešim cez jeden veľký status, kde sa poďakujem a to, lebo inak sa to veľmi ani riešiť nedá. Takže asi toľko. Ospravedlňujem sa za kvalitu videa, je to na mobile, ale sorry. Pokúsim sa na budúce nahrať na niečo lepšie. A keď nahrám nejakú pesničku, tak vám ju hneď hodím na net, aby ste si ju mohli stiahnuť, aby ste boli so mnou stále v kontakte, aby ste ma mali aspoň trošku doma cez to rádio alebo tak. A ešte raz veľmi pekne ďakujem a idem si riešiť svoje veci. Takže čaute.